Čaute kamaráti, v dnešnom videu si ukážeme, ako vymeniť stock trysku Spiralty od Salvo Precision za Ganz Modify 3,5 trysku a nainštalujeme aj MPAS. Takže posaďte sa a môžeme ísť na to. Môj Spiralty došiel teda zo stock tryskou, ktorá je, dá sa povedať, totožná s tryskami, ktoré sú v Double Eagle a chce to trošku upgrade. Budeme tam dávať Ganz Modify 3,5 trysku do MVS systému a takisto nainštalujeme aj MPAS od Jaegera, alebo kľudne tam môžete dať Federal Concepts, je to relatívne jedno. Tieto Ganz Modify trysky viete zohnať vo viacerých vyhotoveniach, a to 1 joulovú pre Japansko, klasickú international verziu, komplet s príslušenstvom ako je vratná strunka, zadné tesnenie a tak podobne, ale úplne takáto holá verzia, čiže iba samotná plastová tryska s klapkou za nejakých okolo 25 € vám úplne postačuje. Keďže sme si teda predstavili, čo tu máme, poďme na rozoberanie. Zoberieme si teda bolt, vyberieme ho z repliky a môžeme si všimnúť, že túto hornú časť držia iba dva imbusové skrutky. Môžeme teda zobrať patričný imbus a tieto skrutky opatrne odkrútiť. A ak vám veľmi nepôjdu uvoľniť, kľudne to trošku nahrejte. V mojom prípade tam bolo trošku modrého Loctitu už priamo z výroby, ale nebolo to nič hrozné. Takže pekne si boltík, túto hornú časť odšrubujeme a uvoľníme. Vonku vidú skrutky dvoch rozmerov. Tá dlhšia skrutka je vlastne v hornej časti, kratšia skrutka je v tej nižšej časti. Tu nám môžeme vidieť samotný bolt už bez tej hornej konštrukcie. Je to prakticky predná polka štandardného Marui MWS boltu. Čiže demontáž je presne taká istá ako na klasickom MVS bolte. Najprv musíme dať dole túto plastovú obrubu. Je tu dnu takáto pružinka, ktorú prídeme a opatrne vyberieme. Môžeme to urobiť tak, že posunieme túto plastovú obrubu ako keby dopredu a opatrne ju vyberieme. Je o dosť tuchšia ako na mojej noveske a určite fajne vystrelí, takže dávajte na to bacha. Keď túto pružinku demontujeme, môžeme trysku trošku povytiahnuť, posunieme túto plastovú obrubu dopredu, dáme ju trošku hore a máme ju demontovanú. Tryska samotná je uložená v bolte a drží na tejto západke. Tu jednoducho môžeme prísť a s nechtíkom iba takto pekne vyťahnuť a celý bolt môžeme vybrať von. A ako náhle vyberiete bolt von, je veľmi dobre skontrolovať, kde máme O-ring, pretože tu si môžete všimnúť, že na konci tejto západky je takýto O-ring. Nestratiť, budeme ho potrebovať. Takže ho nechajme pekne na tej časti. Samotný bolt môžete trošku prečistiť, premazať znútra, ale tomu sa ďalej venovať už nemusíme. A na tejto samotnej základnej tryske môžeme opatrne demontovať túto zadnú časť. Snažíme sa nepoškodiť tesneničko, budeme ho potrebovať. A takisto môžeme demontovať túto jednu skrutku. Táto skrutka je ako keby samorezná, nemá svoj závit, ona sa tak
zareže do toho plastu. Takže opatrne, aby sme niečo nestrhli, aj keď túto pôvodnú trysku prakticky používať už nebudeme. No to zálohy sa to zíde stále. Tak. Čiže pôvodnú trysku máme už odstrojenú. Z nej využijeme vratnú strunku, pružinku a o-ring, ktorý bol na konci. Čiže float valve nepotrebujeme, zarážku budeme potrebovať a samozrejme aj túto šrubičku. Tak, ako bonus som tu zohnal, to som videl, myslím, že niekde na nete. Môžete dať do tejto vlastne vratnej pružiny kúsok sťahovacej pásky, ktorá bude potom lepšie absorbovať takéto ting, twing, twing, nepríjemný zvuk. No, poďme teda na montáž. Zoberieme trošku vazelínky, môžeme znútra premazať, zvonku premažeme pružinku, nech tam nemáme ten taký twang zvuk. A z jednej zo strán môžeme nainštalovať túto sťahovaciu pásku. Dobre, pásačku máme tam. Bude fajn. Zoberieme si teda trysku. Ako prvé môžeme dnu dať pružinku. Potom, ako druhý krok, zoberieme M-pas. Nasadíme ho na túto základňu a túto dierku aligneme s touto dierkou a tento vlastne otvor na M-pase musí byť orientovaný na kasrútu samotnej trysky. Môžeme vidieť, ako sa samotný M-pas zasúva do trysky. Už tam vidíme aj šrúbku. A dierka pekne tam zapadla, čiže v takomto stave si to pekne zoberieme a strčíme tam šrúbičku. V balení od Ganz Modify z trysky je aj takéto malinké tesneničko, ktoré môžeme použiť presne na túto šrúbku. Čiže prestrčíme si toto tesnenie. Dajte to trošku trpezlivosti, lebo tesnenie je širšie ako to tesnenie. A šrúbka je širšia ako to tesnenie. Pekne si to tam dokrútime. A naspäť. Nájdeme dierku. Zašrubujeme šrubku. Nerobíme to na silu. Musíme to pekne chytiť. Presne do toho miesta, lebo môžeme potom strnúť. Dobre, sedí to. Takže pekne, trpezlivo, jemne.
Doťahujeme. Môžeme pekne vidieť, že skrutka je dotiahnutá a je tam. Zoberieme zadné tesnenie. Namažeme ho. Kto nemaže, nejede. Namažeme O-ring zadný. Rádka. Nasadíme tesneničko. Tak. A môžeme osadiť do boltu. Orientácia jednoznačná. Gaz rutou smerom nadol. Samotnú trysku ešte, keď ju takto mám vonku, môžeme namazať z bokov, skontrolujte, či tu nie sú nejaké hrubé nedorobky, keďže je to plast. Nech tam to je krásne. Nech sa to dobre šúcha, nech to tesní. A môžete kľudne pretlačiť takto trysku. Zoberiete si niečo. Tenčí šrubováčik a potiahnete tento koniec von. A keď ho máte takto potiahnutý, zoberiete západku a voilà. Tryska je naspäť v bolte. Keď ste v tomto bode, overte si, či tryska pekne sa vracia. A môžete začať zostavenie v opačnom poradí. Takže dáme tam tento plastový dzindzík. Vložíme pružinku. Pružinku vkladáme tak. Najprv dáme do tejto zadnej časti, pretože tam je západka. Plochým šrubováčikom si môžeme pružinku pridržať a tlačíme ju, až kým je jedno. Dávajte si naozaj bacha, s týmito pružinkami nie sú srandy. Ideálne majte aj nejaké okuliare, lebo to vie robiť riadne šupy. Zoberieme vrch boltu. Tento vrch môžeme osušiť pekne. A keď budete inštalovať naspäť skrutky, použite trošku modrého Loctitu. Zoberiete tento vrch, nasadíte ho na bolt, dlhšia skrutka dopredu, kratšia dozadu, trošku modrého Loctitu, zakrútite a máte vymenenú trysku s M-pasom. Samotný M-pas sa potom nastavuje tak, že stade cez trysku dáte 1,5 mm imbusáčik a keď ho budete točiť jedným smerom a tryska sa bude vlastne zatvárať, výkon si tým zmenšujete, čím viac ju otvoríte, výkon pridáte. Takto jednoducho viete teda vymeniť trysku aj s M-pasom na každom MVS bolte. Toto bol konkrétne Spear LT od Salvo Precision. A verím, že po tomto videu to zvládne už naozaj každý. Majte sa pekne.